Dobrý deň, vítam vás na dnešnom vyhlásení k medzinárodnému stretnutiu Máš umelecké črevo. Tento ročník nebol v klasickom režime, napokon sme však dostali ponuku prezentovať jeden vybraný projekt na tomto medzinárodnom stretnutí, ktoré sa uskutoční v Plzni, a čo dúfam, že bude podnetná skúsenosť pre celý tím. Musím však priznať, že výber nebol vôbec jednoduchý, a to nie len kvôli zaujímavým myšlienkam a kvalitným projektom, ale najmä tým, že nám chýbal ten štandard, na ktorý sme si v Máš umelecké črevo už zvykli. A to ten, že študenti a študentky nám projekty odprezentovali a my sme mali možnosť s nimi o tomto projekte komunikovať. Jednoducho nám chýbal ten priamy kontakt, čo je vlastne aj to, čo robí tento projekt z môjho pohľadu výnimočný. Pri výbere sme s porotou diskutovali o projektoch, zazneli tam pomerne zaujímavé postrehy, ale často to teda skončilo s konštatovaním, že nás veľmi mrzí, že sme nemali možnosť vidieť projekty dokončené na výstave, a tak sme tento rok naozaj hodnotili iba podľa aktuálne dostupných materiálov a uvedomujeme si, že napokon v realite by to mohlo dopadnúť aj úplne inak. To sa však tento rok už bohužiaľ nedozvieme. Napriek tomu to bola veľmi podnetná skúsenosť a ja by som rada odovzdala slovo Katke Poliačikovej, predsedkyni poroty. Ahojte. Ja som mala čest byť tento ročník umeleckého čreva predsedkyňou poroty. Veľmi ma to tešilo. A musím povedať, že som bola prekvapená, ako rôzne sa dá k téme šer pristúpiť. A keď to mám zhodnotiť po stránke umeleckej, tak ma potešila tá rôznorodosť médií, ktoré sme videli zastúpenú v projektoch. Boli to projekty, niektoré boli vyslovene až konceptuálne, veľmi minimalistické, mali sme tam ale aj klasické grafické techniky, mali sme tam inštaláciu, video a možno na všetky sa nespomeniem, ale každopádne som tam vnímala aj takú nejakú snahu alebo takú odvahu vystúpiť z nejakej komfortnej zóny pri tvorbe, že vyskúšať niečo nové um, a dať si nejakú výzvu. A čo sa týka tej obsahovej stránky, tak ma tiež potešilo, z akého rôzneho uhlu sa dá nazerať na tému share. Veľa projektov išlo naozaj úplne pod kožu, alebo na kosť, alebo ako by som to povedala, a skúmali myšlienky, veci, nejaké vnútorné pohnutky, ktoré boli veľmi hlboké a, a veľmi osobné. A zároveň ďalšie projekty sa dotýkali nejakých spoločenských tém. Takže tá škála prístupu cez tému share bola veľmi, veľmi široká a to ma tiež potešilo a hodnotím to veľmi pozitívne. Že bolo naozaj ťažké vybrať ten finálny projekt. A za toto vám účastníci patrí naozaj veľké ďakujem. Naozaj za tú výbornú úroveň hoď len rozpracovaných projektov. Ono za tie roky, čo platforma Máš umelecké črevo na Slovensku pôsobí, sa ukazuje, alebo respektíve ukázalo sa, že študentstvo stredných a nielen stredných, v niektorých prípadoch aj základných škôl má čo svetu povedať. A je veľmi potrebné vytvárať takéto priestory na to, aby bolo to študentstvo vypočuté a mohlo sa kreatívne vyjadriť aj naďalej. A v tomto momente patrí obrovské ďakujem aj kolegyňam a kolegom, ktorí na tomto projekte neúnavne doteraz naozaj už niekoľko rokov pracovali, kolegom zo Slovenskej národnej galérie, z Galérie mesta Bratislavy a zo Stredoslovenskej galérie a všetkým ostatným, ktorí sú na projekte naozaj už dlhé roky účastní. My by sme chceli tiež poďakovať účastníkom tohto ročníka za to, že rozpracovali túto tému veľmi tak nápadito. Dokonca, že napríklad vyšli aj do terénu a robili rozhovory s účastníkmi, čo veľmi oceňujeme, a takisto presne ako rôznorodo poňali túto tému a rozpracovali už takých viacerých hľadísk. Poukazujeme vlastne, je to zaujímavé, ako poukazujete na tie samotné témy, ako ich vlastne, ako už bolo spomenuté, ako ste ich spracovali veľmi rôznorodo.
vaše názory. Nielen, že chceme počuť, ale myslím si, že je aj potrebné vás počuť ako mladých ľudí, ako vy cez dané témy vnímate vlastne svet, ako vnímate spoločnosť. Čiže to je pre nás takisto ďalšia ako keby taká veľmi dôležitá vec alebo dôležitý faktor. Ja by som ešte chcela spomenúť, že vás všetkých obdivujem, ktorí ste nám teda poslali tie vaše rozpracované projekty, pretože táto situácia, ktorá nás postretla, nebola ľahká a vy ste sa teda nevzdali a naozaj do nejakého termínu, ktorý sme vám určili, poslali svoje projekty, svoje prezentácie a naozaj ste na nich pracovali ďalej, aj v tej viere ešte v nejakom momente, že ani nebudú vystavené nikde. Tešíme sa, že sa nám teda podarilo spolupráci s českým tímom Máš umelecké črevo vybaviť aj možnosť, že teda niekto sa na medzinárodnom stretnutí objaví. A samozrejme veľký obdiv alebo aj to gratulujem patrí aj pedagogickej podpore, ktorá teda vás vedie, ale aj neúnavne spolupracuje s vami, ale aj s nami a možno nejakým spôsobom sa spolu navzájom kreujeme a hľadáme tie možnosti spolupráce, že je to veľmi objavné pre nás a dúfam teda, že aj pre vás. A ešte by som chcela to poďakovať aj všetkým, ktorí sú práve na tomto stretnutí, pretože tá dlhodobá spolupráca alebo vôbec tá tvorba komunity je a bude vždy pre nás veľmi dôležitá pri každom projekte, ktorý budeme viesť, či už je to Máš umelecké črevo alebo ďalšie. Ahojte všetci. Opäť ste presvedčili, že sa viete danej témy zhostiť hlbavo a kreatívne. Je veľkou škodou, že ste však nemohli svoje projekty dokončiť a prezentovať ich osobne, ale rada by som vás podporila a uistila, aby ste o veciach aj naďalej premýšľali a našli kultivovaný spôsob, ako svoje myšlienky a názory komunikovať a šerovať. Takže šerujte. A taktiež ďakujem všetkým študentom a hlavne teda organizátorom alebo ľuďom okolo tohto konceptu, že tento koncept takto krásne zveladili a snáď sa nájde iný spôsob, ako svoje myšlienky šerovať. Za Zuzanu Juránekovú z IPčka by som ešte rada prečítala jej prehlásenie alebo jej odkaz vám a ten znie: ďakujem za odvahu sa zapojiť a ukázať, ako sa nad jednou témou dá rôzne do hĺbky uvažovať, čím ste nám ukázali aj hodnoty, na ktorých záleží. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som pokračovala už vyhlásením samotného víťazného projektu. Je to projekt, na ktorým sme celkom dlho debatovali a ocenili sme nielen silnú myšlienku, ktorú nesie, ale aj to prevedenie, tú prezentáciu, ktorá bola pripravená fantasticky. Takže je to projekt Surfing Space od kolektívu zo súkromnej školy umeleckého priemyslu v Topolčanoch a realizujú ho Lenka Lajstríková, Linda Harčová, Ema Košiková, Natália Krajčíková, Michala Štefankovičová a Alica Horňáková pod pedagogickým vedením Moniky Geršiovej. Tento projekt bude v júni vystavený v Západočeskej galérii v Plzni. Gratulujeme a máme spolu s vami veľkú radosť. Ja by som možno už iba uzavrel, že tento projekt aj z môjho pohľadu naplňa veľa cností, ktoré práve vyzdvihuje alebo posúva dopredu projekt Máš umelecké črevo. Je to naozaj o tom, akým spôsobom je možné rozličným uchopiť jeden akýkoľvek koncept a je možné sa nad ním hlboko zamýšľať, a to aj spôsobom, ktorý nie je bežný. A je to, myslím si, presne ten spôsob, ktorým je možné bojovať proti dnešnej pandémii nevedomosti a arogantnosti, pretože práve takéto uchopenie je naozaj opakom toho, čo často bohužiaľ vidíme. A mne, čo sa osobitne páči, je,
že v tomto projekte prostredníctvom spracovania témy hoaxov bol vlastne pojem šérovania, zdieľania uchopený cez zdieľanie niečoho, čo vlastne by sme ako ľudia, ako spoločnosť zdieľať ani nechceli. Čiže to posolstvo bolo pre mňa veľmi silné. A ďakujem teda všetkým, čo sa na projekte Máš umelecké črevo zúčastnili. My možno ešte na záver v rámci, veľmi gratulujeme teda víťaznému tímu a možno na záver ešte by sme sa veľmi pekne chceli poďakovať Barbore Tribulovej, ktorá participovala na predchádzajúcich ročníkoch a bola veľmi pevnou a integrálnou súčasťou celého projektu. Naozaj zanechala tu obrovské množstvo práce, takže takto na záver teda ešte veľmi pekne ďakujeme, Barbora. Pekný deň. Pekný deň. Ahojte.